Začína jar a je to obdobie, ktoré nám prináša rôzne aktivity ako bicyklovanie, korčulovanie alebo práca na záhrade. Pri týchto aktivitách sa nám môžu stať rôzne komplikácie a zranenia, s ktorými nemusíme utekať k lekárovi. Ja vám chcem touto cestou predstaviť riešenie, ako tieto komplikácie vyriešiť doma, v domácom prostredí. V prvom rade je potrebné eliminovať infekciu. Pokiaľ je rana infikovaná, tak následná liečba je príliš dlhá a tým vzniká jazva, ktorá je nežiaduca. O akých pacientoch hovoríme? V prvom rade sú to deti, ktoré sa o svoje rany nedokážu postarať, o nich sa musíme postarať my. Ďalšou skupinou sú seniori, ktorým sa všeobecne zľahoja rany a majú sklon ku chronickým ranám. A ako to môžeme riešiť? Ideálne je použiť Unigel, ktorý nám zabezpečí rýchle a hlavne správne ošetrenie rany v domácom prostredí. O Unigeli hovoríme ako o novej generácii vlhkého hojenia. Jeho štruktúra je chránená českým patentom. Unigel i hneď po aplikácii začne vychytávať voľné kyslíkové radikály. Voľný kyslíkový radikál je veľmi nestabilná častica, ktorá môže spomaliť alebo dokonca zastaviť hojenie rany. Vďaka Unigelu vytvoríme na rane niečo ako náhradnú pokožku, ktorá zo spodu z rany eliminuje infekciu a vychytáva spomínané voľné kyslíkové radikály. Z vrchu vrstva Unigelu zostane pružná a chráni ranu pred vznikom sekundárnej infekcie. Vďaka svojej štruktúre Unigel zachováva vlhkosť v rane a znižuje bolestivosť a zaistí bezbolestný preves. Na aké rany môžeme Unigel použiť? Najrýchlejší efekt uvidíme pri akútnych ranách, ako sú napríklad odreniny, popáleniny, sečné, tržné rany, ale aj pri menších ranách, ako sú opary alebo kútiky. Je možné Unigel použiť aj pri chronických ranách? Áno, Unigel je možné použiť aj u chronických pacientov, ktorí majú komplikácie s preležaninami, diabetickou nohou alebo bercovým vredom. Je vhodné ho aplikovať aj tam, kde predtým boli iné prostriedky neúspešné. Veľmi dôležitý je spôsob aplikácie Unigelu. Proti iným prípravkom sa Unigel aplikuje priamo na čerstvú ranu, a to vo veľmi tenkej vrstve maximálne 1 mm, s miernym presahom na zdravú pokožku. A v tejto tenkej vrstve dokáže Unigel do istej miery absorbovať aj sekret z rany. Na tvári, kde zotrenenie hrozí, môžeme Unigel nechať bez prekrytia. Pokiaľ je Unigel na mieste, kde by sa zotrel odevom, musíme ho ďalej prekryť mastným tylom a následne gazovým štvorcom alebo obväzom. Menšie zranenie môžeme použiť fóliu alebo náplast. Akútne rany odporúčame preväzovať obdeň. Pri chronických ranách môže byť interval preväzu dlhší. Pri preveze ranu jemne umieme vlažnou vodou a opäť aplikujeme Unigel podľa návodu. Unigel je možné použiť na všetky skupiny, teda aj tehotné a dojčiace ženy alebo malé deti. Keď hovoríme o ranách, je dôležité pripomenúť aj poranenie sliznice. My sme využili schopnosť Unigelu a uvádzame na trh Unigel Procto, čo je podobná účinná látka, ale vo forme rektálnych čapíkov. Unigel Procto je určený na urýchlenie hojenia, zníženie bolesti a zástavu krvácania pri prasklinách konečníka a hemoroidoch. V priebehu registračnej štúdie Unigel Procto dokázal zníženie bolesti a zníženie krvácania pri chronických pacientoch, a to behom niekoľkých hodín. Pre pacienta je dôležité, že Unigel Procto sa zavádza iba 1-krát denne, čo je veľmi dôležité, nevyteká von. Unigel môžete kúpiť na stránke www.unigel-apotex.sk za cenu 6,80 €. Unigel Procto môžete kúpiť na tej istej stránke za cenu 4,90 €. Na záver vám chcem poprieť, aby sa vám všetky rany vyhli a pokiaľ sa vám niečo také stane, tak už poznáte riešenie.